Medzinárodný deň materinského jazyka. Každý jazyk je jedinečný a dôležitý. Medzinárodný deň materinského jazyka nám pripomína, že všetky jazyky sú cenné a treba ich chrániť. Niektoré jazyky sa totiž pomaly vytrácajú, preto je dôležité, aby sme ich udržiavali a učili ich aj budúce generácie. Niektoré sú veľmi rozšírené, ako angličtina, čínština či španielčina, a iné hovoria len malé skupiny ľudí. Preto je dôležité chrániť každý jazyk, aby nezmizol. Slovenský jazyk, náš poklad slovenčina, je krásny a bohatý jazyk. Máme v nej veľa zaujímavých slov, prísloví a rozprávok. Napríklad, viete, že slovenčina má dlhé aj krátke samohlásky a niektoré slová môžu mať až 6 rôznych pádov? Prečo je dôležité poznať slovenčinu? Pomáha nám rozprávať a rozumieť si navzájom. Učíme sa v nej nové veci, čítaním kníh a učením sa v škole. Zachováva naše zvyky, piesne, rozprávky a riekanky. Je to jazyk, v ktorom sa dorozumieme v celej našej krajine. Koľko jazykov je na svete? Na svete existuje viac ako 7000 jazykov. Niektoré sú veľmi rozšírené, ako angličtina, čínština či španielčina. A iné hovoria len malé skupiny ľudí. Preto je dôležité chrániť každý jazyk, aby nezmizol. Ako môžeme osláviť? Ako môžeme osláviť tento deň? Prečítajte si peknú rozprávku vo svojom jazyku. Naučte sa nové slová alebo básničku. Porozprávajte sa s rodičmi o tom, ako sa rozprávali, keď boli malí. Nezabúdajte, váš materinský jazyk je vzácny poklad. Starajte sa oň a učte sa ho s radosťou. Ďakujeme za pozornosť. Pedagogický asistent Milan Berta.